Prešove začali včera večer postrekovať proti komárom. Po záplavách sa zvyčajne premnožia. Postrek odporúčila mestu krajská hygienička, ktorá bola členkou krízového štábu. Postrekovať budú 3 dní. Na postrek bola použitá jedna z najúčinnejších látok, avšak najšetrnejšia voči životnému prostrediu, zvieratám a včelám. Po zrušení druhého stupňa povodňovej aktivity má radnica už aj predbežný sumár škôd. Škoda na mestskom majetku sa vyšplhala na sumu 20 000 eur. Toto číslo však nie je konečné, keďže nie sú v ňom zahrnuté škody na miestnych cestách a chodníkoch a rovnako tak na cyklochodníku. Na likvidačné práce a odstraňovanie škôd po záplave má mesto rezervu 400 000 eur. Ja môžem použiť rezervný fond vlastne na úhradu faktúr v súvislosti s tou letnou búrkou na sídlisku 3. Radnica zostáva v pohotovosti. Už koncom týždňa meteorológovia opäť predpovedajú vydatnejšie búrky. Diana Murdziková, RTVS.